našom školskom podcaste na druhu. Moje meno je Nikol a toto je Maťo. Dneska tu privítame tým cheerleaderiek, takže vlastne čo to ten cheerleadering je? No, viete nám priblížiť, čo to je? Tak to je vlastne šport, kde robíme rôzne stanty, gymnastiku a chodíme na súťaže, aj majstrovstvá Európy a tak. Si väčšina ľudí nesprávne predstavuje o cheerleadingu. Že to nie je šport a že to je ľahké, ale je to strašne ťažké. Čo je najdôležitejšie pre cheerleadera ako fyzická sila, vôľa, alebo čo to vlastne také dôležité je? Asi všetko tri, lebo vlastne tam treba aj tú fyzickú silu, aj tímovú prácu, lebo bez nej to nebude fungovať a musíme sa navzájom si pomáhať a rôzne si tam tie veci. A koľko vás v takom jednom tíme je, že koľko ste boli súťažiť a koľko vlastne je vás dievčat? Okolo asi 8 alebo 12, nejaké tak je. A funguje medzi vami taká tá spolupráca? Musí tam byť aj nejaká sranda, nemôže to byť furt iba o tom cvičení, ale funguje. Aj sranda, hej, taký sa aj pohádate a tak? A ako vyzerá nejaká taká príprava na to, že nejako sa na to doma pripravujete alebo len trénujete? Aj trénujeme, aj sa niekedy na to doma pripravujeme, lebo na tréningu veľa vecí nestíhame, tak niekedy musíme aj doma robiť. Takže v akých krajinách je tento šport asi najpopulárnejší? Čo si vymyslíte osobne? V Anglicku a v Amerike, lebo v Amerike je veľa tých cheerleaderok. A koľko hodín tak týchto tréningov ako máte do týždňa? Do týždňa máme 3 tréningy. Jeden máme cez víkend a druhý máme útorky a štvrtky. Tak to je celkom ako taký šport, že sa celkom unavíte. A zažili ste niekde počas kariéry také nejaké zranenie alebo nejaké nebezpečné situácie? No, Leuška raz spadla z vysokého stantu na hlavu, ale našťastie sa jej nič také nestalo. Tak a videli ste niekde niečo také nebezpečnejšie sa stalo, alebo len toto? Tak vo Zvolení napríklad, keď sme boli sa pozrieť aj na súťaž, aj sme tam súťažili, tak tam jedna padla tiež zo stantu. No, si to. A hej. A to sa vlastne niekto na seba postavíte, alebo ako to vlastne funguje? Ako to vlastne také, je to nejaká zostava, ktorú si naplánujete, alebo ako to tak vyzerá také? No tak, tí, čo držia takto z boku, sa volá, to sa volá base. A ten, čo je hore, tak sa volá top. Takže base je dole a top je ako hore napravo. Áno. Aha, zaujímavé. Ja tak o tomto akože naozaj nič neviem, takže... Ale ako určite sa budem viac zaujímať o toto. No, takže pre tých, ktorí sa do tohto cheerleadingu nevyznajú, tak čo je to ten stand? Skúste to tak opísať. Tak je to vlastne pyramída. Tak je to ako keby pyramída. Pre tých, ktorí to nechápu, tak Sa tam zdvíhajú, vyhadzujú sa tam a veľa takýchto stantov. Automatické nejaké kúsky a bývajú tam aj nejaké gymnastické vo vzduchu, napríklad, že v rozštepení, krondešia a tak. Čiže to je, že dvaja stoja dole a držia tako nad sebou? Alebo ho vyhodia, alebo tak. Alebo ešte vzadu. To je taký istý jack. Aha. Dobre, takže my vám budeme držať palec pri ďalších súťažiach. A dúfame, že raz to dotiahnete tam, kam to chcete dotiahnuť a možno vás uvidíme aj na tých majstrovstvách sveta, tak v zahraničí. Ďakujeme.